Vitajte pri návodoch o monitoringu od Pricing Foxu. V tomto videu si ukážeme začiatky práce so segmentovým reportom. Ukážeme si, ako nastaviť počiatočné nastavenia v hlavičke samotného reportu a na čo slúžia jednotlivé tlačidlá v úvode reportu, aby sa vám s nimi následne pracovalo čo najlepšie. Ako prvé si v reporte môžete všimnúť jeho názov. Ten je vo východnom stave nastavený ako druh daného reportu a názov e-shopu, ktorého sa týka. Hneď vedľa názvu nájdete ikonu pera, pomocou ktorej je možné tento názov upraviť podľa svojich ľubovoľných potrieb, aby ste sa mohli pri následnej práci s viacerými feedmi, projektami či samotnými reportmi lepšie orientovať. Tento názov stačí uložiť a objaví sa vám pri každom ďalšom vygenerovaní reportu. Pokiaľ sa budete chcieť vrátiť k názvu východzieho stavu, stačí názov vymazať a znova uložiť. A ešte jeden tip. Oplatí sa využívať názvy podľa jednotných konvencií názvosloví. To vám umožní rýchlejšiu orientáciu, triedenie, archiváciu i následné spätné vyhľadávanie v predošlých uložených či stiahnutých reportoch. Ako ďalšie si predstavíme zdroje štatistík, s ktorými je v reporte možné pracovať. Logo pod názvom indikuje aktuálny zdroj, ktorý je pre výkonnostné dáta reportu využívaný aktuálne. Opäť jednoduchým kliknutím na pero vedľa loga tento zdroj zmeníme. Na výber máte všetky aktuálne napojené zdroje a nebojte sa, zmena zdroja ovplyvní len štatistiky v rámci segmentového reportu. No a pokiaľ v reporte nevidíte žiadnu možnosť výberu zdroja alebo sa zobrazujú chýbajúce dáta, môže sa jednať o nesprávne napárovanie produktov alebo nevyplnené vstupné napojenie. To si môžete pridať alebo odstrániť na samostatnej stránke napojenie. A že si reporty nechcete nechávať iba pre seba a chcete mať jasno v dátumoch? Všetko si ukážeme. Ešte predtým, ako report s niekým zdieľate, je dobré skontrolovať si jeho dátum. Ten nájdete rovnako ako zdroj štatistík priamo pod názvom reportu. No a teraz sa už o svoje skvelé dáta, či už s kolegom alebo klientom, môžete konečne podeliť. Segmentový report si môžete nechať zasielať na akýkoľvek e-mail. Rovnako tak si môžete vybrať frekvenciu zasielania, a to každý deň, týždenne alebo raz do mesiaca. Po vyplnení e-mailu a výberu frekvencie stačí nastavenie uložiť a pravidelná dávka informácií o vašich segmentoch vás už neminie. A opäť malý tip. Pri analýze dát starších alebo pri analýze viacerých reportov je dobré brať v potaz čas vygenerovania reportu a dáta dávať do súvislosti aj s touto informáciou. Report môžete zdieľať aj ako webovú stránku, či si ho vytlačiť a pracovať s ním v papierovej forme. A to je pre dnešný návod všetko. Nezabudnite nás zdieľať a sledovať pre ďalšie novinky, aby vám už nič neuniklo.